strážcovia novinárskej alebo teda mediálnej obce. Plním svoj sľub, takto pred týždňom som oznámil, že zvolám tlačovú besedu na tému oznámenia jednak mojej kandidatúry, čo už teda oznámené bolo, ale zároveň som oznámil, že môžete potom položiť niektoré otázky, ktoré sa týkajú širších súvislostí mojej kandidatúry, či sa jedná už o socioekonomické, ale aj nakoniec politické otázky. Určite ste si všimli, vedľa mňa sú dve známe tváre. Nie sú tu náhodne, samozrejme je to pán predseda strany Smer sociálna demokracia a pán Andrej Danko, ktorý prakticky tu zastupuje vrcholnú pozíciu Slovenskej národnej strany. Má to ten súvis, že v súčasnom parlamente mám najsilnejšiu prakticky poviem poslaneckú množinu práve z týchto dvoch strán. A chcem teda prvom rade povedať, že tento kraj skutočne už minimálne 10 rokov šlape tak, že má minimálnu zadlženosť, že má vynikajúce ekonomické výsledky a hovorím to preto, že tieto súvislosti pochopiteľne a tá vďaka patrí aj poslancom zastupiteľstva Nitrianskeho samosprávneho aj tieto dve strany. Pochopiteľne moja vďaka patrí aj ostatným poslancom, ale tieto súvislosti sú dnes zjavné. Ja by som chcel na úvod povedať, že vzhľadom k tomu, že ja som pokračujúci vlastne predseda vyššieho územného celku, že je slušné sa zmieniť pochopiteľne o nejakom odpočte, ktorý nás čaká za nejaké 2-3 mesiace. Chcem oznámiť, že my sme robili tzv. Veľký odpočet toho, čo sa dosiahlo v tejto župe za 20 rokov. Máme, aj tuto mám pripravenú publikáciu, to urobené v takej ucelenej podobe. A teraz pracujeme a ešte dopracovávame posledných týchto 5 rokov, lebo toto volebné obdobie bolo o jeden rok dlhšie, to každý z vás samozrejme vie. K samotnému tomu rozpočtu a samotnej motivácii, ja som tam niektoré veci už spomínal. Poviem tak, že aj vlastne kvalita toho rozpočtu je jeden z dôvodov, prečo som sa rozhodol kandidovať, lebo mnohí z vás, ktorých tu vidím, ste sa ma často pýtali, že kedy sa už rozhodnem, ako sa rozhodnem a podobne. Treba povedať, že nie je mi ľahostajné, čo bude s ekonomikou tohto kraja o rok, o dva a tak podobne. Viete veľmi dobre, že dobré výsledky sa ťažko dosahujú, ale ľahko sa prešustrujú. Takže to je jeden dôvod, prečo som tak, alebo prečo takto uvažujem. Len niektoré také údaje, aby ste dostali ucelenejší obraz. Tento kraj má najnižšie zaťaženie občanov prakticky dlhmi. Je to niekde okolo 28,8 eur. To nemá žiadny kraj. Dlhová služba tohto kraja prakticky dosahuje vlastne tiež najnižšiu mieru, okolo 9,3%, to sú dlhy merané k bežným príjmom, teda predchádzajúce obdobia. Rovnako to nemá žiadny kraj. Tento kraj prakticky každý rok tvorí rezervu minimálne 15 až 20 miliónov. To znamená, že tento kraj má skutočne vybudovaný veľmi silný systém, tak povediac, v prípade, že by prepukla tá kríza v širšom meradle, akejsi adopcie na nové podmienky, ktoré môžu nastať a mne sa zdá, a ja to tak aj odhadujem, že asi aj nastanú. Čiže toto sú veci, ktoré mňa viedli k tomu, aby som toto rozhodnutie prijal a potom pochopiteľne, že ten spôsob obrany, tak povediať, proti kríze, lebo nastupuje kríza, to si povedzme otvorene, je vlastne dvojúrovňový. Prvá úroveň je rezerva, ktorú tvoríme na krátkodobé problémy a nízka zadlženosť kraja je druhý taký obranný val,
proti prípadným aj systémovým a dlhotrvajúcim problémom, ktoré by mohli súvisieť s krízou. Takže suma sumárum, v podstate to znamená, že tento kraj má veľmi dobrú adopciu na prípadné problémy, ktoré by mohli nastať v ekonomike a vieme ich zvládať bez nejakých väčších problémov. Pokiaľ samozrejme budú tie procesy riadenia pokračovať v tomto duchu. Ďalší problém, ktorý s tým súvisí a súvisí s týmto prvým, je vlastne aj môj osobný postoj k riadeniu a vôbec problémom, ktoré tu už pomaly viac ako teda 20 rokov riešim. Ja som bol pripravovaný aj v minulosti, pokiaľ som nebol na župe, ako krízový manažér v veľmi ťažkom čase, roky 93 až hranica milénia, každý z vás vie, že aká to bola doba. A ako ťažko bolo reštrukturovať banky. Ja som jednu z tých bank ako generálny riaditeľ reprezentoval a úspešne previedol tým ťažkým obdobím. Rovnako tu na Nažupe, roky 2008, myslím, áno, 9, pri časti aj 10. rok, tiež bola veľká kríza v súvislosti s Gréckom, poznáte ten problém celý. S tým, že prakticky tento kraj z tej krízy vyšiel z hľadiska financií zdravší. Ono to potom platí to, že niekedy tá kríza je dobrá na to, že pokiaľ ju vie správne človek využiť, tak môže naštartovať veľmi pozitívne výsledky. A práve to je ten zlom, kedy INEKO, ak teda meralo pozície jednotlivých krajov, trvalo už 10 rokov sme krajom, ktorý je hodnotený ako najlepší z pozície ekonomiky a to je najlepší vlastne fundament aj prípadnej obrany proti krízovým javom, ktoré nás určite postihnú. Takže by som chcel povedať, že nemám skutočne na triku žiadny problém s korupčnou aférou, žiadne morálne alebo etické problémy, ktoré by mi bol niekto niekedy vytkol. Čiže aj po tej stránke si myslím, že nie sú žiadne problémy. A tak by som mohol v podstate pokračovať ďalej, lebo aj to boli vlastne svojím spôsobom také momenty, ktoré pridali k pozitívnemu môjmu rozhodnutiu. Ja by som po tejto krátkej úvahe, predpokladám, že položíte niektoré otázky, chcel poprosiť vás pán predseda najskôr, pána Roberta Fica, predsedu Smeru sociálna demokracia, lebo chcel vyjadriť nejaký postoj aj ku mne zrejme ako kandidátovi, prípadne nejakým širším otázkam, pokiaľ budú, týkajúcich sa samozrejme výlučne. Je to moja toto tlačová konferencia, by som vás veľmi poprosil, aby ste to rešpektovali, pokiaľ sa týkajú teda nás ako župy. Nech sa páči, pán predseda, ďakujem pekne. Vážený pán predseda samosprávneho kraja, vážený pán predseda Slovenskej národnej strany, dámy a páni. Na úvod chcem zablahoželať pánovi predsedovi k výsledkom, ktoré trvalo Nitriansky samosprávny kraj dosahuje. Je to kraj, kde spoločne žijú občania Slovenskej republiky, tak slovenskej národnosti, ako aj maďarskej národnosti. Je to kraj, ktorý má svoje špecifiká. O to viac si považujem, že dnes môžeme na tento územný celok pozerať ako jeden zo suverene najlepších v celej histórii vyšších územných celkov a na Slovensku. Strana Smer sociálna demokracia prijala politické rozhodnutie a budeme odporúčať všetkým našim členom a voličom, ktorí sa 29. októbra zúčastnia na komunálnych a regionálnych voľbách, aby na funkciu nového predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja podporovali pána Milana Belicu. Na toto naše rozhodnutie existuje celý rád racionálnych dôvodov, a je pre mňa dnes radosťou tu pred vami stáť, pretože nemusím si vymýšľať, pán predseda, ale môžem hovoriť konkrétne veci. Poprvé, chcem poďakovať v čase, keď som robil predsedu vlády,
pánovi predsedovi za veľmi kvalitný dialog. Tento dialog dnes neexistuje medzi vyššími územnými celkami a vládou. Dialog umožňoval všade tam, kde Nitriansky samosprávny kraj mal nejaké ambície, mal nejaké ciele, ktoré nevedel dosiahnuť sám, aby sme tieto ciele dosiahli. Dámy a páni, uvedomme si, že Nitriansky samosprávny kraj bol matkou úspešného jediného PPP projektu, a to je rýchlostnej komunikácie R1. Tento projekt sa ukázal podstatne úspešnejší, ako sa pôvodne očakávalo. Rovnako som veľmi rád, že vyšší územný celok zohrával dôležitú úlohu v prípravných prácach, ale aj potom počas samotnej realizácie v obrovskej investícii spoločnosti Jaguar Land Rover, ktorá sa dotiahla do konca a ktorá určite v tomto prostredí spôsobila ďalší a ďalší rozmach. Poďalšie chcem poďakovať za príklad správania sa, ktoré nám prezentoval pán predseda samosprávneho kraja z pohľadu spolužitia občanov v tomto regióne. Pamätáme sa v minulosti, že nie vždy to tak bolo a téma spolužitia bola aj predmetom často volebných kampaní a volebných aktov. Som veľmi rád, že spoločne s vedením Maďarska sme urobili veľa preto, aby tieto otázky boli potlačené do úzadia a venovali sme sa kvalite života a spolužitiu. A musím poďakovať aj pánovi predsedovi Slovenskej národnej strany, pánovi Andrejovi Dankovi, že išiel do historického kompromisu v roku 2016, keď sme spoločne so stranou Most Híd dali Slovensku príklad. A dnes je to jednoducho príklad, ktorý je nasledovania hodný. A pre mňa je pán Belica garanciou, že v tomto duchu bude pokračovať spolužitie aj ďalej, nehovoriac o tom, že všetci dobre vieme, aké dobré meno má aj medzi občanmi tohto regiónu maďarskej národnosti. Pán predseda, za Smer sociálnu demokraciu vám chcem povedať, že aj my máme svoje ambície. My vám budeme držať palce a všetko preto urobíme, aby ste boli úspešní, pretože máte na to všetky predpoklady, máte obrovské skúsenosti. Dnes niet skúsenejšieho župana na Slovensku z hľadiska dlhodobosti pôsobenia, ako je to pán Belica, preto každý občan v tomto regióne môže byť kľudný, pokiaľ ide o vývoj verejných financií vo vyššom územnom celku, pokiaľ ide o projekty, ktoré budú smerovať ku kvalite života. Pán predseda, našou ambíciou v Smere sociálna demokracia je vyhrať parlamentné voľby, tak ako vy máte ambíciu legitímnu opätovne sa stať predsedom samosprávneho kraja. Chcem tu verejne vyhlásiť, že pokiaľ to tak bude, že budeme súčasťou novej vládnej koalície, budeme mať obrovský záujem, pán predseda, na obnovení sociálneho dialógu medzi vyššími územnými celkami a medzi štátom, pretože bez tohto dialógu sa nemôže rozvíjať ani štát a nemôžu sa rozvíjať ani jednotlivé regióny. Chcem zaželať Nitrianskému samosprávnemu kraju úspešný rozvoj. Chcem zaželať ľuďom v tejto časti Slovenska, aby sa mali dobre. A hlavne im želám dobré politické rozhodnutie 29. októbra. Z nášho pohľadu dobré politické rozhodnutie bude vtedy, ak budú voliť súčasného predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja pána Milana Belicu a ja mu v tomto politickom súboji, ktorý určite nebude jednoduchý, držím palce a má našu plnú podporu. Pán predseda, ďakujem pekne. Srdečne ďakujem za podporu, pán predseda. Pán predseda. Vážené dámy, vážení páni, vážený pán Belica, vážený pán predseda Smeru SD. Je pre mňa cťou, že môžem, vážený pán Belica, povedať, že naša krajská rada Slovenskej národnej strany, ktorá tu má aj zastúpenie svojim krajským predsedom a okresnými predsedami, ani sekundu neváhala vo vašej podpore. Na čele tejto župy je profesionál. Nie je človek, ktorý bicykloval po brehu Nitry a rozhodol sa kandidovať, ale človek, ktorý má srdce, skúsenosti, prehľad. Robert Fico spomenul vládu. Na jednej strane boli motáci, ktorí dnes vládnu. Sulík, Matovič, Kolár, ktorí dnes zadlžujú Slovensko, zadlžujú župy, obce, ktorí vás traumatizujú a pripravujú v histórii najväčšie zdražovanie vody, plynu, elektriky. Na rozdiel od Viktora Orbána a Petra Sijarta, s ktorými som v kontakte, táto vláda spí. A spí preto, lebo je plná amatérov. Nech hovorí, kto chce, čo chce.
na vládu, ktorej sme boli súčasťou, ale viedli sme zodpovedne dialog s Konfederáciou odborových zväzov, so županmi. A práve pán Belica bol tým hrdým patriotom, tým hrdým županom, ktorý nielen prišiel s požiadavkami, ale vždy prišiel aj s krokmi, ktoré predchádzali rôznym krízam, a o tom všetkom svedčia jeho hospodárske výsledky. Blížia sa nielen voľby do VUC, ale aj voľby do obcí. Ja som rád, že sa nám podarilo ich dostať na jeden termín. Tým druhým krokom, pokiaľ by bola normálna vláda, malo byť predĺženie na obdobie 6 rokov, pretože si myslím, že mnoho županov, mnoho starostov sa ide do funkcie učiť a malo by to byť tak, ako v Chorvátsku, aby ten starosta mal možnosť realizovať svoj plán, aby ten župan ukázal, čo v ňom je. Pán Belica nemusí ukazovať, čo v ňom je. Ešte raz sa skláňam jeho odbornosti, ľudskosti, statočnosti. A ja som skôr v mene Nitrančanov a VUC šťastný, že ide ďalej. Boh varuj VUC od nejakého podobného človeka, ako je tu primátor, odpustite mi. Boh varuj od podobných experimentov, ako vidíte, pretože to už začína hraničiť s existenciou Slovenskej republiky. Takisto Slovenská národná strana sa bude hlásiť o svoje slovo a ja verím, že práve tá spolupráca, ktorá je tu vzorová strany SNS a Smer, v podpore charizmatického, múdreho človeka so skúsenosťami, a to hovorím ako človek úplne inej generácie, ukáže Slovensku, že sa Slovensko dá riadiť a že sa to, čo tu je dnes, dá zastaviť. To je aj moja ambícia do najbližších parlamentných volieb, už akejkoľvek zostave, už akomkoľvek boji, ale doslova dnes pôjde o existenciu Slovenska. Ak by tu nebol pán Belica, tak tie nakumulované peniaze, verte, rozfrckajú tak, ako doslova za pár mesiacov zmizli miliardy eur v tejto republike a nikto nevie kde. Pán Belica, som hrdý, že si prijal aj ty našu podporu a bars by každá župa mala človeka ako si ty. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujem pánom predsedom za skutočne aj trošku emotívnu podporu. Otvoril by som nejakú rozpravu, kde utváram priestor, aby ste mohli klásť otázky. Ale vás prosím, teda skutočne zamerajte sa na tému, ktorá dnes tu rezonuje a pre ktorú táto tlačová beseda bola aj zvolaná. Veľmi vás o to prosím, aby sme zbytočne nestracali potom čas. Ďakujem pekne za pochopenie. Nech sa páči. Je tu, cirkuluje tu. Áno. Áno, tak nech sa páči. Pán predseda, vy ste pokračujúcim županom. Ťažko hovoriť, že čo ste po tých 20 rokoch možno nestihli a chceli by ste v prípade ďalšieho zvolenia urobiť. Ale ak by ste mohli konkretizovať možno nejaké také prvé kroky, niečo, čo župa naozaj potrebuje, čo sa už v tomto období nestihne a čo by ste teda mali v pláne urobiť, možno zmeniť. Áno, správna otázka. Ešte raz, ja som úplne na začiatku, až ste si všimli, povedal, že my robíme aj odpočet. Je pripravený odpočet za 20 rokov, veľmi podrobne spracovaný. A rovnako robíme odpočet, obdobný rozpočet, odpočet teda za posledných 5 rokov. No, ak mám byť konkrétny, viete, vždy sa celý ten projekt, do ktorého som ja nastupoval ako župan niekedy, odvíja od vízie. Mojou víziou bola, keď si naštudujete, alebo teda niekde v knižnici nájdete, v akom stave bol tento kraj na prelome milénia, niekde okolo roku 2000-2001, tak zistíte, že to bol kraj spolu s Košickým krajom, ktorý mal najvyššiu nezamestnanosť, mal najväčšie ekonomické problémy, bolo transformovať poľnohospodárstvo, bolo treba prakticky vybudovať, alebo bol potrebný vybudovať celý celok priemyslu, čo je dneska už realitou. Ono, možno si to nevšímame, lebo to času je neúprosný a jednoducho nám mnohé veci unikajú. Čiže samozrejme, že ja som túto víziu musel pretaviť do nejakého projektu, ktorý postupne plním a môjim heslom bola, že bez silných financií, alebo teda bez hospodárskej stability, nie sociálnej stability. To je úplne jasné. Čiže zbytočne niekto teraz bude hovoriť, že treba zmeny, však ono, prakticky to je také heslo, že zmena, hej. Ale zmena môže byť aj, teda však
poznáte, aké zmeny tu všelijaké už boli, hej. Čiže aj negatívne, poviem tak aspoň, budem veľmi, veľmi akože jemný. To znamená, že samozrejme, každý deň, každý rok, každé jedno obdobie je obdobie nejakých zmien. A je tomu aj takto. Môžete si vybrať hociakú a môžete mi teraz postaviť otázku, lebo tam je ten diapazón našich kompetencií široký. A žiaľ, všímam si aj teraz, že niektorí kolegovia napríklad rozprávajú o poľnohospodárstve. No tak musím vám povedať, že v poľnohospodárstve tento kraj, a nie tento kraj, žiadny kraj nemá žiadne kompetencie. Trošku maličké kompetencie máme v životnom prostredí. Ale poďme poriadne napríklad cesty. Tento kraj vybudoval za posledné obdobie za zhruba 93 miliónov eur, reštrukturalizoval cesty v dĺžke 635 kilometrov. Je to dôležité? Samozrejme je to dôležité, lebo cesta je komunikačný prostredok preto, aby sa mohol ďalej rozvíjať priemysel. Čiže nie sú to len otázky, ktoré sú priamo viazané na naše kompetencie, ale tak, ako pán predseda povedal, tu treba súčinnosť s niekým, kto proste ako dáva celý ten kolobeh veci do pohybu. Zoberme si domovy sociálnych služieb. Témer všetky máme zateplené. Máme jednoducho ten stav taký, že sa o 100% zlepšili aj podmienky pre tých klientov. Zoberme si napríklad zdravotníctvo. Realizujeme projekt, ktorý ani jeden kraj nerealizuje, to znamená, podporujeme všeobecných lekárov, ktorí obsadia miesto napríklad niekde na juhu, kde ten lekár už, tá všeobecný lekár chýba dlhú dobu. 40 tisíc zaplatíme tomu lekárovi, pokiaľ je ochotný. A viete prečo? No tak jednoducho preto, aby tam ten lekár bol, aby jednoducho nebola nespokojnosť na tom mieste. Nerobí to žiadny lekár. Čiže v týchto projektoch, ktoré sú rozbehnuté, plus čerpanie eurofondov a tak ďalej, aby som mohol pokračovať. Nakoniec ten program aj bude zverejnený, tak aby som nešiel do podrobností. Ale toto je vlastne hlavná téma, lebo keď nemáte peniaze, neopravujete ani cesty, môžete sľubovať zmeny akékoľvek, neurobíte nič, lebo všetko je o peniazoch. Za to ja hovorím, je to akási mantra, že tá odolnosť kraja aj v nastupujúcom krízovom období je postavená skutočne na tých dvoch valoch, ktoré budú chrániť aj kraj pred krízou. Jednak krátkodobou krízou, čo sa týka rezervného fondu, dlhodobou krízou, čo sa týka akéhosi vankúša, ktorý nám ponúka cudzie zdroje. My máme taký rating u bank, že možno, že štát nemá takýto rating. Tu banky stoja akože v rade, ponúkajú úvery. No my ich nepotrebujeme momentálne, lebo si vieme jednoducho pomôcť vlastnými zdrojmi. Čiže samozrejme máme absolútne predstavy a budú aj na papier dané, ale mohol by som takto pokračovať každej jednej kompetencii, ktorú máme. Ale nebudem zasahovať do kompetencií, ktoré prakticky prekračujú možnosti tohto kraja a potom sa niekde spovedať, že však ja som to takto nemyslel. Nie, len to, čo súvisí. Nech sa páči. Jednu vetu. Pán predseda otvoril veľmi vážnu tému a to je téma kompetencií a schopnosti kompetencie využívať na rozvoj. Z veľkej politiky, a myslím, že to potvrdí aj pán predseda Slovenskej národnej strany, môžem uviesť veľa príkladov, kedy napríklad kandidovali za prezidenta Slovenskej republiky ľudia a ponúkali slovenskej verejnosti program, ktorý by sa skôr hodil predsedovi vlády alebo niekomu, kto má exekutívne právomoci. To len svedčí o tom, že títo kandidáti často netušia, o čom hovoria z pohľadu svojich kompetencií. Mňa tiež zaujalo, že v tomto priestore v Nitre sa objavujú tlačové konferencie, kde niekto rozpráva o obrovskej podpore poľnohospodárstva alebo o projektoch, ktoré nemá ako samosprávny kraj podporiť a pomôcť im, lebo nemá na to konkrétne kompetencie. V tomto realizmus pána Belicu je na mieste a plná podpora myšlienky. Ak máte zdravé financie a máte zdravé projekty, tak nikto sa nemusí v tomto kraji obávať o ďalší vývoj. Ďakujem pekne. Ďalšia otázka, pokiaľ je záujem položiť. Mikrofón. Ste všeobecne akceptovaný, pán predseda. No.
Nie, to ďalší otázok. Pokiaľ, samozrejme, niekto bude chcieť aj individuálne, ja mám vytvorený istý priestor, takže môžete sa pýtať aj individuálne, ak nechcete sa pýtať takto nahlas. Ja vám skutočne všetkým úprimne ďakujem za to, že ste prišli na túto tlačovú konferenciu, ktorú sme museli preložiť, lebo sme chceli urobiť tu napred dom, ale ohľadom aj na vás, že také horúčavy, ktoré sa dotýkajú 35 stupňov, asi by neboli veľmi dobré a mohli by sa negatívne odraziť nakoniec na vašom, aj našom pochopiteľne zdraví. Takže srdečná vám vďaka a hovorím, ak máte niekto potrebu sa ešte na niečo spýtať aj individuálne, tak som k dispozícii. Nech sa páči, ďakujem pekne. Ďakujem pekne. A ešte, aby som nezabudol, ďakujem samozrejme aj partnerom, teda vám dvom za deklarovanú teda podporu a dúfam, že teda nesklamem tú vašu snahu sem prísť, nakoniec aj vám ďakujem, lebo predsa ste merali cestu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, Andrej. Ďakujem pekne.